We want our government to investigate the murder of Jan Kucek, Martina Kušnírová with international experts, and also we want a new government that can a new trustworthy government with no existing links to corruption and organized crime. Možno ten čin bol pre mnohých ľudí takým spúšťačom, pre mňa nebol. Pre mňa už ten vývoj dal si za 10 rokov a takým smerom Slovensko kráča pod vládou Smeru je jednoznačným signálom. Pre veľa ľudí bol možno práve tento čin tým štarterom. Na Tatrou sa blízka hromy divobí.